ten tým by bol, začni sa fokusovať na tú jednu vec, na jednu vec, ktorá je v tvojom živote dobré a čo skoro sa stane tom, že to budeš mať obrátené. Veľa ľudí má, že vďaku sú nastavení, nikto sa mi neodvďačí za moju prácu. Lenže ten trik je v tom, že prídu za niekým, alebo niekto príde za ním a povie, to si robil super. Takže ak ten človek je nastavený, že vďaku vymazáva, bo si možno povie, no to hovorí iba preto, aby mi urobil dobré pocity, prestne, nikto sa mi nezavďačí, povie si vo vnútri. Na čo kladieš fokus tu nás? Kladieš fokus na to, že nefunguje, bude narastať, čo nefunguje. Nech ti povie 5 vecí, za ktoré je vďačný. Za čo som vďačný? Za čo mám vďačný? Tak dobre, keby si išiel do extrému, že vďačnosť, tak sa opýtaj, s čím je spokojný. Nič. Je dá význam? No opýtaj sa ho, s čím je nespokojný. Čo ti povie? Začne. Á, tak potrafuje. Inými slovami, bude vedieť možno jednu vec, ktorá ide dobre v jeho živote, a 99 z tých 100 bude vedieť, ktoré sú nesprávne, ktoré idú zle, ktoré ho štvú. Ten tým by bol, či pre beznomovca, alebo pre nás tú miestnosti teraz nerávno, začne sa fokusovať na tú jednu vec, na tú jednu vec, ktorá je v tvojom živote dobrá. A nech je to, mám zdravé nohy, to je jedno. A čo skoro sa stane tom, že to budeš mať obrátené? Bude 99 vecí, ktoré sú dobré, možno jedna, z ktorou nebudeš tak spokojný. We'll be right back.